to ja tu nežiju. Iba same cigani mi tu žijeme. Máte predsedu romského predsedu? Nie, nemáme predseda romského. To nie, neznám predsedu, však to oni sebe určia, ktorí majú predseda byť. Toto naša stará, na žúra, že nerobia pre nás nič, naše hambia tu. Na žúra, naše hambi, že jak bývame tu. Druhé cigáni sebe v panelákoch bývajú pánsky, tak jak gaďovi. A my co, berú peniaži na nás a tam robia gaďov, chodničky, cesty, všetko robia. A na naše prebačanie vysarú. A stále robí to všetko. A kto? Psycho, bo my sme psi a oni sú panové tam dolu. Elektriku my žijeme takhle na kabli, to je hamba, 21. storočie je to. Vôbec, absolútne, naša slovenská vláda nemá o Rychnavu vôbec záujem, že by nás dala na lepšiu úroveň. Žijeme takto, jak teraz žijeme, lebo skutočne nemáme list vlastníctva, nemáme žiadne, ako vlastný pozemok nemáme vôbec, nemôžeme dostať požičku na výstavbu tých rodinných domkov, že by sme žili na úroveň, len každý na nás poukazuje tak, jak na zvieratá. Už dva dní len toto huby jem, čo si chodím, a to musím si pýtať po cigánoch trošku oleja, čo mi dajú, aby som si navarila. Tak ja ťažko žijem, prosím vás. Manžel mi už je 17 roky v zemi, oca, mama sa prespala vo vojne v 45. roku. Tak som postala po Nemcov ako onen. Áno, malá mamička, jak tá bola, jak sa už končila vojnu, tak som sa narodila, lebo mama mala, mama to predtým Nemci chytili ženy, takže ich naslnili, tak som zostala po mame, po vojne, ako onen. Takže žiadnu výpomoc nemám. Tak ťažko žijem. A neviete, jak váš táto si nazýval? Neviem, jak sa táto volá, lebo som sa narodila v septembru, 30. septembra 1945. To ile mňa let, jak si prespala s tým Nemcom? Koľko mala mama, tak mohla mať kolo 40 roky. Tak, alebo už ani neviem, že koľko mohla mať roky, ale to bola ešte mladá, keď sa prispala vo vojne, lebo viete, že jak to bolo teraz vo vojne, že Nemci chytali ženy, ale mamu chceli brať zo sebou, jak už vojnu skončili, tak ten manžel, čo ju zobral, tak ju chcel zobrať zo sebou do Nemecka. Lenže ona sa bála, takže naše ľudia dolu ju skryli do pivnici, aby ju zobral do Nemecka. Takže som zostala tak po vojne, ako potomok. Chora, do chaty, ja chore na nohy. Nie chleb, nič. Nič, nie, papa, nič. Chora, peniaze nedostávame, nič. Nič, jedine. Vidíte, jak pívame, voda, nič. Či cikáve vedre. No. No. Dajte na chleb sokolu. Pôjdem palubu prúdiať. Máte na chleb. Pôjdem, pôjdem. Pôjdem. A vám je. Dnúkať, dnúkať. No. Tu ja bývam. Tá byť nežijem. Padla mi dolu, tá hlina. Padla dolu, pomusel ručne, s rukami, zima, pes nemám, pes drevo nakladať, musím robiť takú bočku a tá drevo dávať. Zeme deti v škole, materskej školke, nemôžeme sa nijak dostaviť, do koľu dostávam, zaujú mi, mami, postihnuté detko mám, 3 deti postihnuté mám, dostanem 1200 korun. Za 1200 korun celý mesiac treba žiť, fajčím, treba jesť, potraviny. Poďte, poďte sem, poďte sem. Tým žijem, aha, toto viazniť, viazniť. Deti hladne do školy myšli, da keď až pláčem, to nemajte, to jesť, no.
Toto, čo som našiel, po bočku. To radio, čest, jeden ujo mi dal. Zľutoval sa dal mi. Ten televízor, tu starý typ, tu do kovosotu, tu nič. Som dal 200 korun jednomu covi, dal mi. Na tak žijem, toto mám, aha. To te perinky, a viac nič. No poďte. Tam na kokoľu, skoň na kokoľu. Tu. Oj. A vákeľ zále. Tu býva nevesta, syn. To detko pláče. Oj, ísť nedáva. Tak byť nežije. Tiež takisto žijú, aha. Tiež takisto žijú. Tak byť nežijú. Predna posel, toto majú, aj toto. Tu spie nevesta. Tu spí syn, tu varí to tú kapustu, aha. Tú kapustu varí. No, tak byť nežijú. Tu máme ako kanceláriu. Tá kancelária slúži pre komunitnú sociálnu prácu. I pracujeme ako komunitní a asistenti sociálni pracovníci v obci a v osade strany pod Tatrami. Tu chodia klienti, keď potrebujú vypísať žiadosti, aké problémy, alebo keď tu chodí aj detská lekárka do poradne, tu im asistujeme, asistenti aj my, s detskou lekárkou a oboznamujeme rodičov, aby prišli na povinné očkovanie.
A jaká je situácia strany pod Tatrami a Romovie na Slovensku? Neviem povedať na celom Slovensku, lebo my tu bývame ako v obci strany pod Tatrami a chodíme do Kežmarku. Hneď vedľa máme okres, to je Kežmarok, z tej dediny asi 6 kilometrov. Máme veľmi dobré vzťahy. Nepoznáme, čo to je diskriminácia vôbec. I dobre si vychádzame a spolunažívanie je tu veľmi dobré. No poďte sem. Už mali sme dorozprávené aj priečky. Aj všetko nám tu porozbijali, vidíte, aj na záchod, aj na sprchu, čo netočavek. Aj z prečky sme tu mali všetko pokradli. No a čo z toho, čo tak postavili? A my chceme... A nechali. Pokrad, no to tak pokrátli, no. Čo im treba? Aj bieli, aj Romovia to potrebovali. No čo z takej roboty, keď sa on trápi od rána do večera? No a my chceme tu prizbývať, ako chceme lepšie žiť. No ale čo z toho, keď nám nedajú ani už nič? A koruny máme do svitu. Vláda nám dala, ale vláda to nevie, že už máme postavy robil. A Buňak obkrada všetkých Romoch, lebo tie koruny si dáva do kešenka. Ale vláda to nezná. Ale keby oni dali ten svit, keby nám dali ten materiál. Tá, my sme by si sami sme robili tie Romovia. Však toto samo. Lebo tie domy, čo vidíte, firma nám nerobila. Lebo my Romovia sme to robili. A slovenská vláda vám postavila tylko tyle? Nie slovenské peniaze. Európska. Európska unia. Euro peniaze. Euro. Slovenskej vlády. A vláda mení. Vám? Hej. Ale nám, ako nie do ruky nám koruny, to robila Buňák. Buňak. Kto je to Buňak? Buňak. Treba do televíznej novín, aby to kúkala vláda, že jak to s tými rodinami domkomi. Tu sú veľa ľudia, čo bývajú. Takých dával v rodine, čo majú veľa detí. On neposkytoval, že aby mali jedno detko alebo dva, ale takých dával do trojky, do dvojky dával, čo majú po jednom detskom, tak to nemá deti, tak ich dával do 3